o 12:30. Začať strihať, pošetrovať, začať strihať. To som ja. Však bol som tu iný, no. Takže to som zase ja, inak, no. Takže idem to strihať a zatiaľ sa majte. Ideme sa práve napapať a idete s nami, užijete si to takisto s nami ako my a o chvíľku sa otočím, lebo padnem na papu. No, moje nudle o 7 z 10. Také dobré, akože to bolo, ale no, tvoje jedlo mi chutilo viacej. To som dojedol potom samozrejme. Nič tam není už akože, ale teraz dám fotku, že toto jedlo bolo lepšie ako toto. A tomuto jedlu dávam toľkoto bodov. A tomu druhému jedlu dávam toľkoto bodov. Teraz môžem ísť ty na to. Dobre. No, takže ja svoje jedlo hodnotím 10 z 10. Bolo to dosť dobré. A táto limonáda domáca, mangovár, to tiež hodnotím 10 z 10. A ja hodnotím. No ešte lepšie to bolo, ako to jedlo, takže tak 11 z 10. Celkovo? Celkovo? No. Koľko z 5? Akože strhávam bod za to, že predtým tu bola obsluha, teraz tu už nie je obsluha. Takže 4 body z 5. Takže akože to nie je obsluha, že musíte čakať s pípatkom. Keď to zapípa, tak musíte ísť preto. Ja dám celkovo je 4 z 10. Dobré jedlo, dobrá limonáda, vynikajúca, ale tiež obsluha. Nachádzame sa pred tančícim domom. Videl som ružový úrus, takýto, tento. Akurát sme si dali fotoshooting. Úžasné. Presne tento fotoshooting, čo vám tu teraz. No počkajte, tak ideme pozrieť. Pekné fotky, že? Vycentrované najlepšie pri tomto dome. Dobre, čo? A mohli by sme ísť teraz akože na Václavské námestie. Nekúkajte, čože vlogujem. Čo? Takže idem na Václavské námestie, vidíme sa tam. Není ten kolotobus. Aha, fakt. Takže Hemlis, hračkárstvo, šmíkalka, čaute. Wow. Jelenka, počkajte.
sa chystáme ísť do čokoládového múzea. Volá sa to, že Čokotopia, alebo nič také. Polícia na vode, hovorím. Dobre, a čo teraz mám robiť? Natoč. No, pojeme pozrieť Čokotopiu a potom ešte neviem, čo ideme robiť. Everybody say chocolate, chocolate, a choco choco, chocolate, a choco choco, chocolate, a choco choco, chocolate, a choco. Živá socha. Bože. Ešte šoky mám z teba. Dobrá, ale čekal som dál, že nemám rada. Dobrá. Dosť dobrá. Dosť dobrá. Ebony Coca Mas, 96%. To je taká nevýrazná. To je že skoro bez tých sladidiel, že reálne. Taká, no. Známy. Ideme teraz na skatepark. Zo skateparku nemám nič natočené, tak vám iba porozprávam. Skatepark hodnotím tak 10, no nie srandujem, hodnotím ho 6-10, bol dobrý, ale bol menší ako som si myslel a až tak ma nebavil, ale tak možno keby som tam bol s niekým, tak by ma bavil viacej. Ale keďže som tam bol sám, takže tak ma nebavil. Takže Kubo, na budúce musíme ísť spolu a možno bude baviť. Ukáž. Počkaj, musím to. Chutí to ako 100%. Dobre. A jak chcem ochutnať? Presne budeš vedieť, čo mi to pripomína. Top Topic. Malinový. Len viac chemický. Taký hnusný. Takže dávam Nie je to ešte také zlé. 3 z 10. Päť. 5 z 10. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. No nechcem natáčať teraz. No musíš povedať. 10 z 10, poviem sa tak ďalej. 10 z 10, ale nezvedla som to celé, lebo som nevládala. Takže bolo to veľmi dobré, ale už sa to do mňa nezmestí. Však si nič nezjedla. Nič nezjedla, ja som zjedol toľko, že som taký... Ďakujem pekne. It's not my son. Praha je planeta, je to absurdní svět. Labyrint osudů, každý má svůj flek. V obličejích lidí čteš svých i brek.
Uložím do repu patetický track. Praha je planeta, je to absurdní svět. Labirint osudu, každý má svůj flag. V obličejích lidí čteš smích i brek. Uložím do repu patetický track. Miluju život miluje mě. Pak věci dávaj smysl, mít dny jsou žně. Já buduju hudba buduje mě. Beru i dělám koloběh energie. Já miluju život miluje mě. Pak věci dávaj smysl, mít dny jsou žně. Já buduju hudba buduje mě. Ale Ducky kačka je fakt dobrá. Takže ľudia, teraz vám poviem fun fact do videa. Aj vám ho teraz ukážem. Na to hento. Takto mostík pekne. Takže presne tam sa natáčal Spider-Man. Hej. Tento záber, ako ho môžete vidieť. A fun fact je, že na natočenie tohto setu, a aby sa to zaplatilo celý tento Karlov most, bolo... Presná suma, ktorú produkcia filmu Spider-Man Far From Home minula na natáčanie v Prahe, nie je verejne známa. Avšak podľa odhadov sa náklady na natáčanie v Českej republike pohybovali v miliónoch dolárov. Teraz vám spravím hodnotenie skateparku, keďže som na to nejak nemal čas. Nerište moje vlasy, lebo vyzerám ako debil. Ale no, môžem povedať, že skatepark Jaipur už som tam bol viackrát. A ten skatepark sa mi akože ľúbi dosť, sú tam dobré prekážky, všetko sa mi tam páči. Len no, jediná nevýhoda bola, že som tam bol proste sám. A tak samému sa mi veľmi nechcelo, tak veď, ak to poznáte, keď ste sami, tak sa menej chce, ako keď tam máte niekoho, koho to baví takisto ako vás a doplňa vás do toho robiť to. Takže tak. Ale inak, tento skatepark hodím určite aj 9 z 10. A takže tak. A môžeme pokračovať ďalej vo videu. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking B.I.M.B. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking B.I.M.B. Now shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci. Takže tento reštorán si dáva 8 z 10. To bolo dobré, chutilo mi. Toto bolo super, táto limonádka. Mali by sme spraviť rating limonád. Mali 3 limonády už. Teraz mi chutila asi limonáda včera, tá jahodová. Potom táto a potom tá mangová. Ale akože všetky 3 boli super. A reštaurácii mi najviac chutila asi včera. Zatra. Nechceš hodnotiť svoje jedlo? Či to bolo 10 z 10? 10 z 10. 8. Ale akože nemôže to byť najlepšie, hej. Ale tak bolo to dobré 8. Ale keby to bolo najlepšie, tak by som to bolo najlepšie jedlo môjho života, vieš. Takže 8. Solidný 8. Tak, chutilo veľmi. Ja tomu dám 10 z 10. Proste. Nebolo to najlepšie jedlo v mojom živote, ale bolo to dosť dobré. A nemám to čo byť. Takže to dám 10 z 10. Ja svoje limonády hodnotím za túto pohodáčová. Hodnotím ich tak, že najlepšia bola tá včera, potom tá mangová a potom táto. Táto nie je až taká dobrá. A reštauráciu. To je limonád Mongal, koľko si dala počuť? 4 z 5. Tak ja dávam 5 z 5. A tak. Vidíš, aké pekné zábery ti robí. Tak ideme na to Karlovo námestie. Žižkovská, vieš. Som kúpil tiež. Však jasné, ty vlastne celú Prahu vlastníš. Skoro ako moje hodinky. Také podobné, nie? Aha, Také podobné. to isté.
to something. That you're up to something scandalous. Už iba jeho natáča, že ja som... Ja, tá palacinka je taká škoricová moja. Z prvého sústa hodnotím 10 z 10. Fakt je to dobrá palacinka. Tak akože myslím, že to je fakt dobrá palacinka, čo mám ďalej povedať, môžeš to asi vypnúť. To je dobré. Nemám slov normálne z tej palacinky, taká je. No, dobré. Alenka to mala ako pekne spravené, ako motýlik. Ale krásne, pekne to je spravené. Oni to podľa mňa musí ten zahrať. Hej, áno, áno. Doma detiach tam používajú chliebné zuby. Look at this. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, buckle some more. 5, 6, Nike kicks. Yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes. Halfway on a slow move. It's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south. Up north's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm someone. Vítajte pri časti Escalator Talks. Takže prvé Escalator Talks sú iba, že čo by sa stalo, keby to neboli tetóne a mohol by som to zošupnúť sa proste, chápeš? Proste, zošupnul by som to by sa mi nič nestalo, že by som to spravil, nie? Asi nie, lebo proste je to Escalator Talks, lebo na tým furt rozmýšľam, keď idem po Escalator. Keby toto není, že aby som to fakt skúsil proste skočiť z toho. Ale už sa to nepočíta, lebo už nie som na eskalátor. No presne, takže toto je už trápne. Trápny, ale... V noci tu bolo strašné teplo. Každú chvíľu som musela otvárať okno. Mne nebolo teplo. Tu nemyslíš, Váha? No za to ti nebolo teplo, lebo som každú chvíľu otvárala okno. Ja sa v kuse zobudila na to, že mi je teplo, tak som musela otvoriť okno, ale nemohla som ho nechať otvorené, lebo potom by bola zima. Takže ja som otvorila okno, chvíľu som počkala, potom som ho zatvorila a potom som ho zase otvorila, lebo tu bolo strašné teplo. Nechápem, ako ti nemohlo byť teplo. Nebolo mi teplo proste. Ako mám Prečo si sadol do okna? A tam je čavo na streche. Čo? Kde je? Počkaj. Ako mám ísť von? Počkaj. Jaj? To je aký... Ideme si odložiť kufre na stanici. Áno. Břeclav, Vín Hauptbahnhof a Gráz Hauptbahnhof objezdem v 10 hodin 35 minut přijede nástupišti číslo 5 Jižní část. The Railjet train number 257 service. 1, 2, 3, my baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she
sme si mangové bubble tea. No ochutné toto. Akože taste test? No. Tam sú guličky, sú ono mladé. Od kokos, aké sladké. Jež nie je to fakt. Wow. Strašne to je sladké. Asi do toho napustím trocha vody. Aha. Idem to spraviť. Nie je zlý nápad. Hneď som tu a poviem vám, či to bude lepšie alebo... Musím to pomýchať poriadne. A pozri, ako to má farbu, že na spodku to je tmavé. A hore to nie je také tmavé. Kuličky sú tu. Lepšie? Praha je planeta, je to absurdní svět. Labyrint osudů, každý má svůj flek. V obličejích lidí čteš smích i brek. Uložím do repu patetický track. Praha je planeta, je to absurdní svět. Labyrint osudů, každý má svůj flek. V obličejích lidí čteš smích i brek. Uložím do repu patetický track. Miluju život, život miluje mě. Pak věci dávaj smysl, mít jsou žně. Já buduju hudbu, hudba buduje mě. Beru i dělám koloběh energie. Já miluju život, život miluje mě. Pak věci dávaj smysl, mít jsou žně. Ríšo spí.